Vítajte v Tokiu, toto je predstavenie najnovších produktov IQOS, v tomto prípade IQOS 3 Multi a IQOS 3. Rozdiel medzi týmito zariadeniami, toto je možné používať viacnásobne, to znamená 10-krát bez toho, aby ste ho museli nabíjať, toto funguje podobne ako v predchádzajúcej verzii. Jedno použitie, jedno nabitie. Zmena USB-C, nabíjanie, čo je fajn, pretože moderné telefóny majú takéto nabíjanie, ako vidíte, zmenený dizajn, vylepšený, o 15% je zrýchlená doba nabíjania a dvojnásobná výdrž na batériu. To znamená, môžeme naozaj dlhšie používať toto zariadenie. Existujú viaceré farebné verzie. My to vyskúšame v našej redakcii. Mišo Reiter je špecialista na to, takže som zvedavý, ako mu bude chutiť najnovšia verzia IQOS 3. Takže toto si všetko predstavíme v našej redakcii. Not just the product, but also the way we engage with you. Dobrý deň a vítajte v tokijskej časti Ginza. Toto je značková predajňa IQOS. Je to lepšia alternatíva voči klasickému fajčeniu cigariet. Toto je predajňa, kde si znalec IQOS vybere naozaj to, čo potrebuje. Je možné prispôsobiť celý ten ekosystém podľa vašich potrieb. Je tu aj kaviareň, to znamená, môžete spojiť ten zážitok s užívaním IQOS, napríklad s kávičkou, ale našiel som tu aj knihy. Jednoducho tu sa dá stráviť naozaj zaujímavý čas s tým, že si vyberiete presne to, čo potrebujete a odídete z tejto predajne spokojne. Zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.